úrodné lány slovenského záhoria vydali tohto roku rekordnú úrodu kapusty. Podľa plánu rátalo sa s úrodou 3400 vagónov kapusty. Urodilo sa však o 1800 vagónov viac. Stalo sa to tak, že niektorí roľníci po laňajšom nedostatku, kedy kapusta na čiernom trhu dosiahla vysoké ceny, osiali kapustou väčšiu plochu, ako zahlásili. A tak poznali tohto roku, že hospodáriť bez plánu nie je možné. No napriek tomu, že sa tohto roku urodilo oveľa viac kapusty, ako sa očakávalo, nestrácame hlavu. V roľníckych družstvách sa rozhúčali stroje a usilovné ruky plnou parou spracúvajú túto vysokohodnotnú potravinu. Len v samotnom roľníckom a ovocinárskom družstve v Stupave spracujú 150 metrických centov kapusty denne a nekonečný rad naložených vozov pred družstva kráti. Nič nepríde na zmar. V tomto roku sa netreba obávať, že by niektorý spotrebiteľ nedostal dostatočné množstvo kyslej kapusty.